Nikdy nejde. Je presne počas. Je presne, moment. 9:51. A kde je učiteľka? 5 minút po zvonení. A kde je učiteľka? Učiteľka je nikde. Nebudem tu nadávať, povedal by som, že v piči, ale keďže to bude pozerať riaditeľ, tak... Pozrite, vidíte aj Dianu, aká je zosnulá z našej učiteľky. Ešte Mám vlastne súkromnú. Ešte, že má mandarinku. Mišo, povedz nám svoje pocity z toho, že to nie je učiteľka. Povedz, že to nie je učiteľka. Rýchlo, je protest. Dobre. Dobre, Diana sa chce ozvať, ktorá priletela vlastným súkromným lietadlom predčerom. Z Popradu dokonca. Naša filmová hviezda. To ide k Rajčovi. Pozrite, Katka, že sa niečo zaučí za angličtiny a vie hovno doteraz. Možno čo je na tom, že točí video, jo. Dianka, povedz nám vaše pocity z letu. Boli nejaké turbulencie? Ďalej. Ak to je učiteľka, koľko je poslední? Učiteľka nemá kľúče, stratila kľúče. Koľko je poslední?